Naša škola otvára Múzeum vedy a techniky. Do tohto projektu boli zapojení žiaci, ktorí mali za úlohu priniesť muzeálne exponáty. Pán riaditeľ, kedy a prečo vznikol nápad na založenie Múzea vedy a techniky na našej škole? Je tomu asi 5-6 rokov, čo vznikla taká myšlienka, taký nápad a je to spojené aj s tým, že táto škola má vyše 60-ročnú tradíciu a na tejto škole pred nejakými 40 rokmi bol prvý číslicový počítač v bývalom Československu. Takže škola má, by som povedal, z bývalého Československa najhlbšie korene, čo sa týka vývoja výpočtovej techniky, ktorý sa používal v školstve. Ďalej potom vznikla ešte taká kombinácia, že je tu firma Tesla, ktorá má tiež niekoľko desaťročnú tradíciu a od nich sme získali do depozitu prvé muzeálne zbierky. Samozrejme, s touto myšlienkou tohto múzea je spojená aj teda osoba pána inžiniera Martina Gabavera. Tento týždeň ste si aj s profesormi odborných predmetov prehliadli exponáty od našich študentov. Zaujal vás nejaký z nich? Mňa zaujala predovšetkým tá skutočnosť, že veľa žiakov sa k tomu veľmi zodpovedne postavilo a pri zháňaní nejakých zaujímavých historických elektrotechnických zariadení alebo z oblasti výpočtovej techniky pomáhali im pritom rodičia, takže to bola často taká rodinná záležitosť. Štvrtok, 22. októbra škola sprístupní toto múzeum. Pre Soše TV Alžbeta Kanderová.